Nechytaná nula v extralize, jak chutná? Tak samozrejme teší, no, netreba to nejak, ja neviem, preceňovať, proste určite pre každého brankára je to taký bonus, samozrejme, ale dôležité sú dneska tie 3 body a výborný zápas celého mužstva, sme to zvládli výborne, takže z toho sa teším najviac. Byl nějaký okamžik, kdy jste se o tu nulu nejvíc bál? Tak ja neviem, no proste začiatok prvej tretiny, mali tam možno dva momenty také, proste ja o tom nerozmýšľam cez zápas, snažím sa sústrediť na ten zápas a potom na konci to môžem nejak vyhodnotiť, ale v tom priebehu samozrejme každý puk tam môže v tej bráne skončiť, preto treba byť pripravený a dneska naozaj chalani lahali do striel, pomáhali sme si jeden druhému, takže fungovalo to super. A přiklonilo se i trošičku štěstíčko, které v tom předchozím průběhu možná občas chybělo, protože tam byly 2 tyčky. No, ja som to už povedal teraz pred chvíľou, že proste dneska naozaj, my sme aj predtým ako nehrali zle, ale vždy sme urobili 2-3 chyby, z ktorých super dal gól, hej. Proste nejakým spôsobom sa im to vždy odrazilo, tečované, odrazené, takže sú to také momenty, dneska to bolo na našej strane, takže ja verím, že sa to troška otočí, ale vrajím, nech aj dostávame góly, ale nech vyhrávame.